Mosè, faccio la bocchicola del Mosè. Dobre, dobre, Stiani. Tieni Odraska, macho. Eliot, Odraska. Tam príde lopta. Hej, Alex, Alex, nemôžete tak. Ale jeden musíte ísť k nemu. Alex, Alex, pred sebou ho maj, poď ešte ďalej, daj si pora. Ale spíši to keľu. Ja ten je veľký, mal sme to. Pozera, super, ide pred sebou. Urky, pojde tvoja, poď, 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 poď. Dobre, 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 dobre. Dora, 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 Dora! Oni, oni, Genčí, dobre bude hádzať, ďak.
Adam, Adam! Priprav pozície, Medin, pripravte! Dobre, poď! Alek! Alek! Ty zo zádu, Genči! Predu!
Pozodávajte dobre, aby vám neprešlo. Miro, Miro! Čo je Miro? Lebo to si tie umelé, hej. Nie, za to. Dobre, dobre bolo, dobre, raj, raj, raj. Poď pozície. Paťo, Paťo, skúste pripraviť. Priprav, pres. Priprav. Poď, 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 poď. Feri, Feri, do lopty, Feri. Zamedina, Paťo, po čiare. Dám! Thank you.
Yes!